Mám nápad. Aký? Prostě by ty portu. Čo si sa zbláznila? Ale. Pani Bože. Pane Bože. A toto je čo? A toto je čo? Ja by sa nechala môj majetok. Džungali, čo si to pustila? Ja neviem, braček! Mami? Ona zomrela. Kade už je? Kade? Milujem ťa. Feito baixo. Všetko ma bolí. Čo sa to stalo? Ja neviem, sestrička. Braček. Braček? Čo sa ti stalo? Kerkávky. Vlastne. Som znásilnený. Čo? Čo sa ti stalo? Braček, rozprávaj. Braček, rozprávaj, čo sa ti stalo? Bráček. Veď v takého. Pomôžte mi. Ja budem tancovať. Pomôžte mi. Džungali, prestaň. Pomôž môj. Pomôžte mi. Džungali, prestaň. Pane Bože, pomôž mi.